Je pondelok 8. júla, horúci deň sa blíži pomaly ku koncu. Vitajte pri televíznych správach. Podpredseda vlády a minister vnútra Ivica Dačič udelil dnes plaketu za chrabrosť zranenému strážnikovi 34-ročnému Milošovi Jevremovičovi, ktorého pustili z nemocnice. Strážnik bol zranený v Belehrade 29. júna pri teroristickom útoku pred izraelským veľvyslanectvom, kedy strelou z luku utrpel zranenia v oblasti krku. Ako Dačič povedal, chceli smelého policajta odmeniť plaketou za výnimočnú chrabrosť a zasvetenie pri vykonávaní svojej práce, aby mal pamiatku na deň, keď bol po úspešnej operácii prepustený z nemocnice. Strelec bol usmrtený na mieste činu potom, ako Jevremovič na neho v sebaobrane vystrelil zo služobnej zbrane. Dačič zároveň informoval, že bol zrušený červený alarm upozorňujúci na nebezpečenstvo terorizmu. Situácia je teraz spokojná a polícia predviedla na výsluh viacero osôb a boli vykonané domové prehliadky u tých, u ktorých existuje predpoklad, že boli súčasťou teroristickej skupiny. Najvyšší predstavitelia Srbska a Egypta podpíšu v najbližších dňoch v Káhire dohodu o voľnom obchode medzi oboma krajinami. Oznámil to dnes predseda hospodárskej komory Srbska Marko Čadeš. Zdôraznil, že táto dohoda poskytne podnikateľom zo Srbska nové obchodné príležitosti na africkom kontinente. Čadeš pripomenul, že v dôsledku dobrých vzťahov medzi najvyššími predstaviteľmi oboch krajín sa v Káhire zorganizuje Women Business Forum, na ktorom sa zúčastnia srbské podnikateľky. Po tomto stretnutí sa v hlavnom meste Egypta uskutoční veľké srbsko-egyptské obchodné fórum, na ktorom sa zúčastní okolo 60 zástupcov domácich firiem. Konštitutívne zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova je na programe zajtra o 10. hodine. Pred novozvolenými výborníkmi bude nastolených 9 bodov, napríklad voľba členov verifikačného výboru, schvaľovanie mandátov výborníkov, voľba predsedu zhromaždenia, voľba tajomníka, zástupcu predsedu a zástupcu tajomníka. Na rad príde aj voľba predsedu obce, zástupcu predsedu obce, členov obecného zastupiteľstva a aj voľba predsedu a členov mandátno-administratívnej komisie. Z podniku Elektrodistribúcia oznamujú, že zajtra 9. júla v čase od 8. do 11. hodiny vo Vojke nebude elektrický prúd, týka sa to ulice Bogoslava Gruina. Rovnako zajtra vo Vojke, ale v čase od 11.30 do 14.30 nebude elektrina v ulici Majur a Nikole Filipina od ulice Majur po číslo 10 a 41. Včera večer bola divadelná sála v Starej Pazove plná, a to vďaka koncertu s názvom To se volí. Okrem súborov zo Starej Pazovy, Novej Pazovy a Vojky sa publiku predstavili aj hostia, folklórny súbor Oplenac z Austrálie z mesta Adelaide. Členovia sa z ďalekej Austrálie vybrali na turné po Srbsku. Majú medzi sebou okolo 270 členov a v Starej Pazove sa predviedlo 55 z nich. Prišli folkloristi všetkých vekových kategórií pod vedením choreografa a umeleckého riaditeľa Alexandra Brankoviča, ktorý je pôvodom z Vojky. Austrálčania sa predstavili s troma choreografiami a vystúpili aj spevácke skupiny. Organizátorom večierka bol Zväz ochotníkov a kultúrno-umelecký spolok Branka Radičeviča. Nekaždodenný obraz ste mohli vidieť v sobotu podvečer pred obchodným centrom BIK. Nie, nesnežilo, ale deti sa tu stretli na veľkej penovej párty. Vyše 100 detí zareagovalo na pozvánku, aby sa prišli zabaviť do tisícov litrov ozajstnej peny. Na trojhodinovej párty nechýbala hudba, tanec a pre niektoré deti to bol jeden z doteraz najkrajších dní na letných prázdninách. Ako pre RTV Stará Pazova povedal organizátor tejto párty Stevica Cvetinov, takéto akcie organizujú vo viacerých mestách v Srbsku v spolupráci s obchodným centrom BIK, a keďže v Pazove išlo o prvú takúto párty, boli veľmi milo prekvapení vysokou účasťou detí. Budúci týždeň pri príležitosti majstrovstiev Európy budú pre tých najmenších pripravené aktivity, ktoré vyzdvihujú šport, zdravý spôsob života a tímového ducha medzi deťmi.
Chorvátska čitáreň Julie Adamovič, otvorená dnes večer v Golubinciach, spolupracuje s chorvátskym kultúrnym spolkom Tomislav. Spolok počas dlhých rokoch zoskupoval knihy v chorváčtine a vo svojom bohatom fonde majú aj knihy staré vyše 100 rokov. S cieľom, aby sa knihy prakticky využívali, teda aby sa často čítali, zriadili čitáreň, ktorá nosí meno po významnom Golubinčanovi, pedagógovi a filológovi Juliovi Adamovičovi, ktorý bol členom tohto spolku. Lekári potrebujú zásoby krvi každý deň, aj počas leta, a vďační sú za každého jedného darcu. Pravidelná letná akcia dobrovoľného darovania krvi v Staropazovskej obci sa najbližšie bude konať v Novej Pazove v nedeľu 14. júla od 8. do 13. hodiny v priestoroch základnej školy Rastko Nemani Cvety Sáva. Akciu vám dávame do pozornosti už teraz, aby ste si urobili čas a prišli krv darovať. Darcovi tento čin nezaberie veľa času a okrem toho, že pomôže pacientom, má to pozitívny efekt aj na jeho zdravie. Vo svojom tele totiž zaktivuje kostné tkanivo, aby produkovalo nové krvné bunky, čím sa regeneruje organizmus, pôsobí to aj na zlepšenie nálady, znižuje sa hladina stresu a darovanie krvi má aj omladzujúce účinky. Ešte pozvánka do kina. V Starej Pazove sa pravidelne každý pondelok a utorok premietajú dva filmy v kine. Tento raz je o 18. hodine v ponuke titul pre deti Družina z džungle 2. Je to francúzsky rodinný animovaný film. O 20. hodine americká fantázia s prvkami hororu Tiché miesto, deň prvý. Vstupné do kina je 400 dinárov. Predtým, ako odvysielame predpoveď počasia, ešte jedna informácia od pomocníka riaditeľa Republikového hydrometeorologického ústavu Gorana Michajloviča. V príprave je informačný systém, prostredníctvom ktorého budú občania cez SMS-ky informovaní o blížiacom sa nepriaznivom počasí v ich oblasti aj o prípadných blížiacich sa prírodných katastrofách v tej časti, kde žijú. Systém bude fungovať podobne ako systém na hľadanie nezvestných osôb pro Nadime. V prípade veľmi nepriaznivého počasia občania v tej časti krajiny budú o tom informovaní jasne, krátko a precízne a dostanú aj link, na ktorom bude možné dočítať sa podrobnejšie informácie. Ukončenie príprav celého projektu sa očakáva najneskôr do konca kalendárneho roka. Na útorok meteorológovia predpovedajú polooblačné počasie, avšak s prevahou slnečných lúčov oblakov bude viac až k podvečeru. Na teplomery letných 21 až 37 stupňov a slabý vietor nás ovanie zo severovýchodnej strany. Ešte zablahoželáme meninovým oslávencom vo Vojvodine. Dnes sú to Ivan a Johana, zajtra Luisa a Iva. Pondelkové správy končia. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.